Lukratívnu zmluvu so Svetovou federáciou W5 podpísali aj naši top bojovníci Vladimír Konský a Vlado Moravčík. Mám za sebou také svetové mená, čo ešte v W5 neboli a možno ani nebudú, takže ja zase to berem tak, že už som si dačo preskákal, nie som nejaký najmladší bojovník, takže samozrejme ma to teší, že som s nimi podpísal tú zmluvu. W5 má úplne iný postoj k tým športovcom, snaží sa propagovať športovcov ako ľudí, nie iba ako tých bojovníkov v ringu. Majú jasnú predstavu, čo chcú dosiahnuť a myslím si, že určite sa stanú tým svetovým hráčom. Organizátori W5 chystajú na tento rok skutočnú lahôdku 29. a 30. novembra v Bratislave majstrovstva sveta, kde nebudú chýbať ani slovenskí bojovníci. Dla mňa vôbec kickbox je samé veľké značenie. Pre každého bojovníka znamená titul W5 začiatok najvyššej úrovne v profesionálnom kickboxe. Je to značka toho, že patríte k elite. Je to norma kvality a majstrovstva. Hviezdy profesionálneho kickboxu sa stretávajú s víťazmi série W5 v jedinečnom boji s cieľom zistiť, kto je skutočne najlepší bojovník planéty. Zo 40 top bojovníkov sveta, z 20 krajín sveta, môže tešiť hlavne to, že budú tam aj tí naši špičkoví pretekári, či už Vlado Konský alebo Vlado Moravčík, takže osobne aj pre teba taká veľká podsta. Áno, určite. Je to o tom, že tí bojovníci sa cenia hlavne nie len tým, že vedia zápasy vyhrať, ale veľakrát sa cení to, aký spravia zápas. No a už iba malý detail. Obaja Vladovia, Konský aj Moravčík, sú klasickí thaiboxeri, takže pred novembrovým šampionátom bude potrebné jemne preladiť z thajských pravidiel na K1. Stále bojujeme aj v tých plných thajských pravidlách, aj v tej K1, ale veľakrát ten thajský štýl môže byť výhodou v tej K1, lebo obidvaja chalani majú niektoré veci, ktoré kickboxerom nechutia a určite sa budeme snažiť, aby tieto svoje silné zbranie využili a pripravili sa takisto na ten štýl, aby proste nevidím tam inú cestu, iba proste ich zavrieť do pivnice a trénovať s nimi pol roka, aby to tam rozbili všetko. No tak na pol roka nás tam nemôže zatvoriť, lebo zápasov do konca roka ja mám nachystaných celkom dosť, zo nejakých 3-4, takže hlavne bude, samozrejme, že tá príprava je dôležitá. No, u mňa bude dôležité aj sa nezraniť, predsa už to telo není tak, ako to mal 20 rokov, už sa ozývajú zranenia aj také staršie a z ničoho nič. Takže musí brať hlavne na mňa ohľad, Maťko. Niekto určite netreba to prepísknúť, takže, ale samozrejme, bude to drina ako stále.